Ja mám pocit, že som potrebovala nejaký impuls, lebo vlastne začala tá vojna. Fakt to bolo tak, že som sa prihlasovala krátko potom. Ten môj hnev z tej vojny a teda ako z toho, že vôbec ten Slavín vidím každý deň, keď idem do mesta, mi dodal nejakú ako kebyže kuráž na to, aby som sa prihlásila. Na My Street Films je mi sympatické, že sa môže prihlásiť ktokoľvek bez ohľadu na skúsenosti a smyslom je povzbudiť ľudí, aby skúsili vytvoriť niečo vlastné, niečo, čo je im ako kebyže blízke.